že vedenie Matice slovenskej sa odo mňa dištancuje, pretože som si dovolil nazvať škodcov slovenského národa asociálni cigánsky paraziti. Títo mudrlanti z Matice slovenskej by pravdepodobne chceli, aby som klamal a nazýval som týchto škodcov slušní, užitoční, pracujúci ľudia. Nebudú, či sú čierni, fialoví, bieli, rúžoví, hociakí, alebo či sú to tí paraziti, ktorí z vás cucajú dane, vaše peniaze a kupujú si za to drahé autá, drahé hodinky, drahé byty. A sú to paraziti presne z parlamentných vlád po roku 89. Trestné oznámenie, hanobenie mena. Ja sa pýtam, toto je riešenie? Nie je tu náhodou skôr zamyslenie sa, čas na zamyslenie sa, že aha, niečo sa tu deje a že to potrebuje riešiť a potrebuje tu dialog? Vážený pán Markuš, vážený pán Eštok, vážený pán Kráľovanský, minimálne jeden z vás ste tu. Je to vaša hanba. Je to hanba. Je to hanba, ktorá spadá na vaše plecia a samozrejme špiní tým aj značku tejto najstaršej národnej organizácie Slovákov, Matice slovenskej. Že Maja Mišul chodí do roboty a zo svojich peňazí prispieva na to, aby miestny odbor Matice slovenskej v Púchove žil, fungoval, aby sa rozvíjal a aby mal z týždňa na týždeň čoraz viac mladých, aktívnych a zapálených ľudí. Ľudia ako Kráľovanský a Markuš asi úplne zabudli na to, že nebyť takých odhodlaných národovcov, ako je Mišun, tak by ich Matica bola dávno mŕtva.